Autosedačka Sportivo je určená pre deti od 9 do 36 kg. Vyznačuje sa svojím športovým vzhľadom. Autosedačku môžeme prichytiť do auta dvoma spôsobmi. Pri prvom spôsobe využijeme bezpečnostný pás v aute, prevlečeme cez autosedačku zo zadnej strany. Po prevlečení cez autosedačku pás zapneme do úchytu. Jednu časť bezpečnostného pásu prevlečeme popod červené úchyty a druhú časť zaistíme do červenej poistky. Pre ľahšiu manipuláciu s bezpečnostnými pásmi je možné autosedačku odklopiť. Na pripútanie dieťaťa slúžia tieto samostatné 5-bodové bezpečnostné pásy. Opierka hlavy je nastaviteľná podľa výšky dieťaťa. Povrch autosedačky zabraňuje nadmernému poteniu dieťaťa. Druhý spôsob pripútania autosedačky do auta využijeme pri väčších deťoch. Pre pripútanie autosedačky aj dieťaťa využijeme jeden a ten istý bezpečnostný pás, ktorý máme v aute. Druhú časť bezpečnostného pásu prevlečieme do úchytu na autosedačke. A môžeme vyraziť na cesty.